Ahoj všetci, vitajte v kurze Obdarovaný. Som z toho kurzu tak nadšený. Nemôžem ani povedať, ako som nadšený, pretože viem, čo sa stane v vašom živote v dôsledku absolvovania týchto 8 lekcií. Teraz je to vlastne druhá časť trojdelnej série kurzov. Teraz sú všetky tri kurzy samostatné. Je dôležité, aby ste to pochopili. Dôrazne však odporúčam, aby ste si prešli každú z nich. Prvá sa nazýva povolaný, táto sa nazýva obdarovaný a posledný sa nazýva znásobovanie. A tak ide o samostatné kurzy. Nemusíte robiť všetky tri, ale vrelo odporúčam. Chcem otvoriť tento kurz týmto príbehom. Pred niekoľkými rokmi som bol požiadaný, aby som hovoril LA Dream Center, a môj bežný postup je, že letím v sobotu večer. Kážem buď sobotu večer, alebo v nedeľu ráno a potom po nebolnom ráne odletím domov. V Južnej Kalifornii žije jeden z našich partnerov v službe a vie, že ma golf veľmi baví. Zavolal mi a opýtal sa, či môžem prísť o deň skôr a hrať Riviera golfový kurz. Pane Bože, bolo také vzrušujúce. Po skvelej hre golfu sme išli späť do hotela a tento veľmi bohatý finančný partner mi urobil vyhlásenie. John povedal, môžem s tebou byť skutočne otvorený a zraniteľný a položiť otázku? Podal som absolútne, povedal John. Pracoval som tak tvrdo, hodiny a hodiny a hodiny, roky, celé 10 ročia, aby sa moje podnikanie vybudovalo v našej čistej hodnote, je to asi 9 miliónov dolárov. Povedal, viete, o moju manželku je postarané, moje deti sú pripravené na život. Povedal, vstupujem do 10 ročia 50. rokov. Povedal, prečo by som mal tak tvrdo pracovať, ako som to urobil, aby som v 10 ročí 50. rokov vybudoval našu hodnotu až na 35 miliónov dolárov. A hneď som nazrel dovnútra a spýtal som sa Boha. Potrebujem pre neho odpoveď. A pán mi to okamžite dal a ja som sa pozrel a volal sa Stan. Povedal som, Stan, povedal som, dovol mi, aby som ti predstavil scénar pre teba. Predpokladám, že ti hovorím, Stan, a to bol asi pred 5-6 rokmi, napísal som asi 17 kníh. Dostal som sa do lietadiel lietajúcich po celom svete, stojacich na plošinách, bojoval proti časovému posunu, jedol bláznivé jedlá, ktoré pre mňa neboli normálne. V skutočnosti by boli vynikajúce, ale nebol som ani zvyknutý. Povedal som, vydržal som všetky tieto boje s nástupom a odchodom z migrácie. A viete, o moju manželku sa starajú, o moje deti sa starajú. Povedal som, prečo by som mal sadnúť do ďalších letadiel aj skázať? Prečo by som mal písať ďalšie knihy? Pretože všetko je pre mňa dobré. A zasmial sa. Je teda v aute a doslova sa smeje. A on povedal, toto vyšlo z jeho úst. Povedal, nechcel by som byť v tvojej koži, keď sa stretneš s Ježišom. A ja som povedal, Stan, práve si povedal presne tie isté slova. A pamätám si úsmev, ktorý mu vychádzal z tváre. Odvrátil sa od cesty ako šofer, ale pozrel sa na mňa, ako by povedal, čo? A povedal som, Stan, tu je situácia. Boh dal dary každému jednému z jeho detí a my s týmito darmi môžeme urobiť jednu z troch vecí. Tieto dary môžeme použiť na vybudovanie Božieho kráľovstva, tieto dary môžeme použiť na to, aby sme z nich mali užitok sami, alebo ich môžeme jednoducho zanedbať. Povedal som, moje dary sú pre teba zrejmé. Je to písanie a rozprávanie Božieho slova. Robím to po celom svete. Povedal som, problém je, že tvoje dary nie sú pre teba zrejmé a aké dôležité sú pri budovaní Božieho kráľovstva. Nespojil si body. A povedal som, Stan, Biblia hovorí, že dary, ktoré nie sú viditeľné, sú v skutočnosti hodnotnejšie, čo znamená, že tvoje dary môžu byť v skutočnosti hodnotnejšie ako moje. A nikdy nezabudnem, že v aute to stichlo. Vysadil ma v hoteli. 6 mesiacov neskôr som mu zavolal. Jednoho dňa som cítil, že mu mám zavolať. Povedal som, ahoj Stan, ako sa máš? Povedal, chceš skutočnú pravdu? Povedal som, jasné. Povedal, posledných 6 mesiacov som bol mučený každý deň dobrým spôsobom nad slovami, ktoré si nado mnou v tom aute povedal každý jeden deň. Povedal som, no Stan, čo s tým robíš? Povedal, pracujem na vybudovaní našich podnikov na 35 miliónov a viac, aby som mohol dávať a budovať Božie kráľovstvo. Práve o tom hovoríme. Mnohí z vás práve pozerajú tento kurz. Máte vo svojom živote dary a nefungujú. Sú nečinné, pretože ste body nespojili tak, ako ich nespájal Stan. Cieľom tohto kurzu je teda toto. Ide o identifikáciu
a rozvíjanie vašich darov, aby ste mohli vstúpiť do plnosti svojho povolania. Toto sú niektoré z vecí, o ktorých budeme v tomto kurze hovoriť. V prvom rade budeme učiť nielen niektorých, ale každého. To zahŕňa aj vás. Ste nadaní, obdarovaní na konkrétny účel. Väčšina darov od Boha nie je priamo spojená s cirkevnými zhromaždeniami. Preto mnoho ľudí nevie, aké dôležité sú ich dary, pretože nie sú priamo spojení. Keď máme cirkevnú konferenciu alebo bohoslužbu v nedeľu ráno. Dobre? Za tretie, existuje veľké množstvo darov, ktoré Boh dáva svojmu ľudu a mám na mysli niekoľko z nich. Za štvrté, ty a ja sme v skutočnosti správcami týchto darov. Čo to znamená byť správcom? Budeme o tom diskutovať. Za piaté, ako objavíte dary, ktoré vám dal Boh? Porozprávame sa o tom. Za šieste, ako rozvíjať svoje dary? Teraz, dovolte mi urobiť vyhlásenie. V tomto kurze uvidíte duchovné a uvidíte aj praktické. Prečo duchovné? Ak sa pozriete na 12. kapitolu Rimanom, kde hovorí o našich daroch, našich nadprirodzených daroch od Boha, hovorí sa v nich, že spôsob, akým spôsobia je vo viere. Hovorí to verš 6, Rimanom 12, a prejdem ho, keď sa tam dostaneme. A za druhé, existuje praktický aspekt objavovania, rozvíjania tohto daru, takže budeme skutočne identifikovať oba. Čo ešte budeme robiť? Rozprávame sa o tom, ako efektívne využiť svoje dary. A nakoniec budeme identifikovať a rozvíjať správnu motiváciu na používanie. Počúvajte ma, inými slovami, naše zámery, naše motivácie. To je to, čím budeme prechádzať počas týchto 8 lekcií. Je dôležité, aby ste prešli každým z nich, pretože každý má svoj účel. A mimochodom, pre ďalšie štúdium tento kurz je vyrobený z X. Znásobte svoj potenciál daný Bohom. A v tejto knihe ide oveľa viac do hĺbky, takže ak vás tento kurz baví, určite si ho prečítajte, pretože je toho oveľa viac, čo je potrebné povedať. Dobre, začnime. Prejdem pravdepodobne najznámejšiemu písmu pre kresťanom a tým sú Efežanom 2, 8, 9. Všetci to vieme, lebo milosťou ste spasení skrze vieru, neskrze seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa nikto nechválil. Myslím si, že ak niekto je spasený týždeň alebo dva, pozná toto písmo. Sme spasení milosťou, nie je to o nás. Nie sú to naše dobré skutky. Je to kvôli tomu, čo s nami robil Ježiš. Tu však dojde k odpojeniu. Hneď nasledujúci verš musíte si uvedomiť, že táto Biblia nebola napísaná v kapitolách a veršoch. Mal iba jeden dlhý list. Cirkev neskôr, že to bolo okolo 14. storočia, boli vložené kapitoly a verše. A hneď ďalšie vyhlásenie po tomto veľmi slávnom písme je verš 10 a že začína slovom lebo. Teraz, pretože je to spojka, znamená to kvôli tomuto. Pavol teda vlastne so svojou myšlienkou nekončí. A myslím si, že je úžasné, že vždy citujeme tieto dva verše, ale zastavujeme sa pred slovom kvôli tomuto lebo. Čo teda ďalej hovorí? Lebo sme jeho dielom stvorenými v Kristovi Ježišovi pre dobré skutky. Sme stvorení v Kristovi. Čo? Počúvaj, pre dobré skutky. Dobre? Nehovorí sa, že by sme v nich chodili. Hovorí, že by sme mali chodiť v nich. Mali by sme chodiť. Do toho vstupuje naša slobodná voľa. Do toho vstupuje naša poslušnosť. Boh pre teba niečo navrhol, ale ty si ten, kto rozhodne, či pôjdeš v tom povolaní, ktoré pre teba pripravil vopred, pred založením sveta, pred tým, ako si bol počatý v matkinom lone. Boh má pre teba konkrétny plán. Je mi jedno, ako ste boli privedení na túto zem, ak ste sa narodili, čo spoločnosť nelegitímne nazýva, narodili ste sa účelovo, za účelom. Pre účel. Presne toto hovorí písmo. A teda v podstate, čo hovorí toto písmo? Viete, čo to hovorí? Hovorí toto. Milosťou sme spasení byť niekým. Božím dieťaťom. Ale my sme boli rovnakí. Pozorne ma počúvajte. Rovnakou milosťou sme boli rovnako zmocnení niečo urobiť.
máme misiu z neba. Myslím na to. Myslím na seba. Ako si ako agent z neba, priamo z neba, vyslancom Božím pripravil toto veľké dielo. A vieš, čo on urobil? Dal vám nástroje na splnenie úlohy, ktorú vám dal. Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátane vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého, všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com. Dovolte mi, aby som to uviedol na pravú mieru. Sme povolaní, všetci sme povolaní. Idem prečítať niektoré verše, prečo to chcem upevniť. 2. Timoteovi 1:1 hovorí, Bože, ktorý nás zachránil a povolal nás. Počuj to slovo, povolan, svätým povolaním. Tvoje povolanie na tvojom živote je sväté, nie podľa skutkov, ale podľa svojho vlastného zámeru a milosti, ktoré nám dal v Kristu Ježišovi predtým, ako začal svet. To bol 2. Timotej 1:9. Pozrite sa Korinťanom 1:26, lebo vidíte svojich povolaných bratov. A vraj by sme to mali vidieť, mali by sme to vedieť a budeme o tom hovoriť. Efežanom 1:4, lebo ste povolaní Bohom. 1. Korinťanom 7:20. Nech každý zostane v tom istom povolaní, akým bol povolaný. Rimanom 11:29. Za dary. Teraz ideme na to. Dostali sme ich spolu. Dary a Božie povolania sú neodvolateľné, sú nezmeniteľné. Hej, to znamená, že ak nechodíte vo svojom Božom povolaní a máte 35 rokov, hádajte čo? Povolanie je neodvolateľné. Inými slovami, stále je čas zapojiť sa. Viete, Mojžiš skutočne vstúpil do svojho povolania, až keď mal 80 rokov. Smith Wigglesworth, jeden z najväčších a najväčších služobníkov evanjelia v 20. storočí, dokonca vstúpil do svojho povolania, až keď mal 50 rokov. Predtým bol inštalátor. Nikdy nie je neskoro a preto vám vrelo odporúčam absolvovať kurz povolaný, pretože konkrétne o tom hovorím. V skutočnosti je to jeden z našich najobľúbenejších kurzov Messenger International. Teraz chcem tu povedať niečo, čo sa chystá. Veľa premyšľam. Táto pravda ľuďom uniká. Však ste na to pripravení a je to toto. Keď sa zapájame do svojho povolania, používame svoje dary, dodáva nám to energiu. Posilňuje nás to. Počúvajte písmo. Ježiš to povedal v Jánovi 4:34. Môj pokrm, teraz chcem, aby ste to povedali nahlas, pokrm. Mojím pokrmom je robiť vôľu toho, ktorý ma poslal a dokonať jeho dielo. Ježiš mal úlohu. Všetci máme úlohy. Ježiš povedal, mojím pokrmom je urobiť a dokončiť. Teraz počúvajte toto. Ježiš hovorí v Jánovi 20:21. Ako ma poslal Otec, tak ja posielam vás. Tak ako mal Ježiš konkrétne zadanie a bolo to jeho pokrmom, tak aj my máme konkrétne zadanie. Je to náš pokrm. Teraz počúvajte. Toto je úžasné. Ste na to pripravení? Čo s nami robí jedlo? Jedlo nás posilňuje. Energizuje nás to. Mám na mysli malý experiment. Jedzte jedlo, povedzme, v pondelok a 4 dní nič nejedzte. Povedz mi, koľko máš energie, povedz mi, koľko máš sily. Plnenie Božej vole v našom živote je to, čo posilňuje nášho vnútorného človeka. Musím vám to povedať s veľmi ťažkým srdcom. Som však v službe už viac ako 35 rokov, a to, čo som si všimol, spôsobuje, že ľudia cúvajú rýchlejšie než čokoľvek iné, keď začnú byť letargickí a leniví, pokiaľ ide o Božie povolanie vo svojom živote. Na druhej strane, pamätám si, keď som bol mladý muž a staral som sa o Lestera Sumrala. Lester Sumral bol jedným z najväčších mužov Božích v 20. storočí. Mal som tú čest ho niekoľkokrát hostiť v našom zbore. Prišiel dnu, bol taký plný energie. Bol plný života a energie, pretože robil to, čo ho Boh stvoril. Mal toľko energie, že doslova vyčerpal všetkých mladých mužov, ktorí s ním cestovali. Bol plný života, energie,
pretože robil to, k čomu ho Boh stvoril. To sa s vami stane, ak sa necítite unavený, malatný, lenivý, nemáte veľkú motiváciu, musíte sa skontrolovať. Naozaj robím to, k čomu ma Boh povolal, pretože toto je váš pokrm, toto je to, čo vás energizuje. Poďme sa teda porozprávať o tomto. Boh pripravil dielo, povolanie, dal vám nástroje. Tu teraz začíname skutočne ísť do darov, dobre? Ak sa chcete dozvedieť viac o povolaní, znova pozrite si kurz s názvom Povolanie. Dobre, premyšľajme o tom. Ak potrebujem opraviť zub, nepôjdem k oftalmológovi. Očný lekár nemá znalosti ani nástroje na opravu zuba. Ku komu idem? Idem k zubárovi, správne, dobre? A tak, ak staviam dom a povedzme, že niečo nie v poriadku s jedným z mojich svietidiel, nezavolám inštalatéra. Inštalatér nemá správne nástroje ani znalosti, rovnako je to aj s nami. Mnoho z nás je frustrovaných, pretože Boh nám dal dary, nástroje na to, k čomu nás povolal, ale robíme niečo iné. Sme teda letargickí, nemáme energiu a bojujeme o to, čo robíme. Prečo? Pretože máme nástroje na niečo iné. Ak budem na tenisovom okruhu, dobre, tenisový okruh USA a všetko, čo mám, sú zubné nástroje, budem frustrovaný. Nebudem môcť veľmi dobre odpaliť tenisovú loptičku palicou, krompáčom alebo niečím podobným. Je preto také dôležité, aby sme porozumeli nástrojom, ktoré nám Boh dal a pomohli nám dosiahnuť to, k čomu nás povolal. Dobre, tu je dôvod, prečo objavovanie vašich darov je také dôležité a ich pôsobenie v nich. Príslovia kapitola 18:16 hovorí, dar kliesni cestu človeku, privádza ho k mocným. Teraz to robí priestor, veľmi zaujímavé slovo. Je to hebrejské slovo a takto ho definuje kompletný slovník pre štúdium slov. Sloveso označujúce zväčšenie. Dobre? Znamená to predlžiť, široko otvoriť. Znamená to získať životný priestor alebo územie. Čo teda Boží dar vo vašom živote robí? Otvára sa alebo vám vytvára cestu k tomu, aby ste sa posunuli do toho, v čom budete najlepší. Dobre? Doslova to teda vytvorí priestor. Vytvorí vám cestu, ktorou budete môcť ísť. A to milujem. Stretnete sa s ním na poslednej lekcii. Volá sa Chris Pace, ale raz urobil vyhlásenie, ktoré je podľa mňa také silné. A hovorí, keď objavíte svoje dary, pohnete sa správnym smerom. Po tejto ceste sa pohnete správnym smerom. Ale keď rozvíjate svoje dary, stúpate správnym smerom. Povedzme, že opäť dôležité, aby ste pochopili, že keď sa pohnete so svojim darom, pohnete sa správnym smerom. Ak sa pozriete na príslovia 22:29, hovorí sa tam, ak máš jedinečný dar, alebo nová verzia King James, ak vynikneš vo svojom dare, povstaneš a budeš povýšený. Nebudeš sa zdržiavať. Nebudeš sa zdržiavať. Ak teda vynikáš vo svojich daroch, Boh hovorí, že povstaneš. Pamätáte si, ak objavíte svoje dary, začnete sa uberať správnym smerom. Ak rozvíjate svoje dary, povstanete. Myslíte na kráľa Dávida, keď bol ešte chlapec a hral na harfe. Bol nadaný hrať na harfe. Nebol len nadaným bojovníkom, bol nadaný hrať na harfe. A vynikal v tom. Inými slovami, môžete mať dar a pretože ho zanedbávate, nevnikáte v ňom. David bol pravdepodobne vonku s tými ovečkami a mal pri sebe harfu a spieval Pánovi piesne. Keď sa kráľ, keď niekto dôležitý potreboval skúseného hudobníka, Dávid bol prvým, koho jeho muži doporučili. Prečo? Nedoporučili by ho, keby na svojom dare nepracoval, pretože dôležité zamerať sa a rozvíjať svoje dary. Pretože prečo? Povstanete do oblasti, do ktorej vás Boh povolal. Na záver mi dovolte povedať toto. Čo keby k vám niekto prišiel a povedal, hej, mám tajomstvo, vďaka ktorému sa dokážeš povzniesť na všetky svoje prirodzené schopnosti a to tajomstvo pozná len málo kto. Zaujímalo by vás to tajomstvo? Nuž, porozprávame sa o tom tajomstve, ktoré skutočne existuje. Hneď v ďalšej lekcii.
Predstavujeme Messenger X, úplne nová platforma zdrojov a streamovaného videa. Je to plnohodnotná digitálna knižnica zdrojov učeníctva od Johna a Lisy Beverovi. Vrátane vyučovania, audiokníh, elektronických kníh, krátkych filmov Biblie a mnoho ďalšieho. Túto novú platformu možno použiť na všetkých vašich zariadeniach a je úplne zadarmo vo viac ako 111 jazykoch. Učeníctvo pre každého, všade. Stiahnite si aplikáciu alebo navštívte messengerx.com.